vychádzame do podkrovia, hore po schodoch. Svetla sú tu na senzory, ale tu je to tak natesno, má 1,83 m. Napravo je veľká, ale naozaj veľká spálňa. Tu sme koľko? No na 1,90 m. Výška. Bolo to všetko zrekonštruované, jak to má znalecký posudok. Tu sme v stredovej miestnosti. Tu sme tak 1,85 m. Je tu balkón. A ešte posilné dvere do takej menšej detskej izby. Ale tam za tým stolom je aj možná prípojka. Tu bola pôvodne kuchyňa, teraz majú sú toaletkové svetlá. Kuchyňu majú dole. Tu sme tých 1,90 m tiež. Sú to také nižšie stropy, ale dole tie priestory sú obrovské. Elektrika je nová, takže poďme sa pozrieť dole na priestory.